Od 1. augusta má nemocnica s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach platnú kolektívnu zmluvu. S vedením nemocnice ju odborári podpísali 29. júla. Završil sa tým 8 mesiacov trvajúci proces ťažkého kolektívneho vyjednávania. Výsledkom je kompromis na oboch stranách. Sestrám a porodným asistentkám sa základné tarifné mzdy znižia o 7%. Naspäť im ale bude vyplatená prax aj za obdobie materských dovoleniek. Ostatní zdravotnícke a nezdravotnícky zamestnanci tým majú navýšenie od 1.4. o 2% tarifné mzdy podľa znenia vyššej kolektívnej zmluvy, doktori majú navýšené základné tarifné mzdy od 1.1. podľa znenia ich zákona. Dobrou správou je, že príplatky za prácu v sobotu, nedeľu, v noci a vo sviatok zostávajú zachované. Nová kolektívna zmluva je podpísaná na obdobie 12 mesiacov, teda do 31. júla 2015. Jej podoba sa nerodila ľahko. Vedenie nemocnice pôvodne navrhovalo zníženie miest sestier a pôrodných asistentiek o 20%. V praxi by to znamenalo, že by prišli v priemere o 120 až 200 eur mesačne. Sestierské odbory s tým nesúhlasili. Výsledok zníženia miest o 7% je ústupkom na oboch stranách. Prišlo sa kompromisom. Vlastne posledný návrh zamestnávateľa bolo, že sestrám sa zníži o 10%. S týmto sme my nesúhlasili. Navrhlo sa 7%, odborové organizácie navrhli 7% pri zachovaní tých ostatných výhod, ktoré plynú z kolektívnej zmluvy. A ešte bolo dohodnuté aj tak, že sestrám sa materská dovolenka bude zarátavať do praxe, ako keby to odrobili. Takže tým trocha mali také malé plus. Pre odborárov je dôležité, že k dohode došlo a podpis kolektívnej zmluvy nebolo potrebné riešiť cez prostredkovateľa, čím by sa stratil čas zhruba 2 mesiace. Určitá spokojnosť musí byť, keď sa to podpísalo, takže jasné, ako aj keď niektoré sestry vytýkajú nás, že sme podpísali tú kolektívnu zmluvu, niektoré sú zase spokojné, že im nezobrali až toľko, koľko sa v prvopočiatkoch hovorilo. K podpísaniu kolektívnej zmluvy sme požiadali o stanovisko aj vedenie nemocnice. Prinesieme vám ho v niektorom z najbližších vydaní spravodajstva.